Nech ho robíš čokoľvek, stále to podľa neho nie je dobré. V dnešnom videu sa dozvieš, čo robiť, ak ťa partner neustále obvinuje a vidí problém len v tebe. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre ženy, ktoré si chcú zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. Systematické obviňovanie v tebe podkopáva tvoje sebavedomie a vyvoláva rôzne typy pocitov, neistotu, pochybnosti o sebe, ale aj hnev. Prečo niektorí ľudia majú potrebu obviňovať iných? Človek, ktorý neustále obviňuje iných, je presvedčený, že len on vie, ako robiť všetko správne. Ak urobí chybu, nedokáže prijať vlastnú zodpovednosť a radšej hádže problémy na niekoho iného. Keďže nevie zobrať zodpovednosť za svoje skutky a chyby, nemôžeš očakávať, že od neho dostaneš ospravedlnenie a ak sa zriedkáva ospravedlní, ide o falošné ospravedlnenie s cieľom niečo pre seba získať. Ľudia, ktorí neustále obvinujú iných, majú často sklony k narcizmu alebo trpia touto poruchou osobnosti. Aké varovné signály súvisiace s obviňovaním si treba všímať? Určite si všímaj, z čoho ťa partner obvinuje a ako často sa k tebe takto správa. Môže ísť napríklad o takéto situácie. Obvinuje ťa bez akéhokoľvek dôkazu sflirtovania alebo spodvádzania. Obvinuje ťa za svoje správanie a za to, ako sa on cíti. Napríklad je tvoja chyba, že sa on rozčúril, že niečo urobil. Obvinuje ťa za to, že ty si všetko pokazila, že ty môžeš za všetky problémy vo vzťahu. Obvinuje ťa vždy, keď sa niečo stane, čo sa mu nepáči. Obvinuje ťa, že si príliš citlivá alebo že nie si dosť dobrá partnerka. Viac o tom, čo si všímať na správanie partnera, aké varovné signály netreba prehliadať, sa dozvieš aj v tejto e-knihe. Link nájdeš priamo pod týmto videom, ale aj na konci tohto videa. Ak ťa niekto systematicky z niečoho obvinuje, ničí to tvoje sebavedomie. Treba si uvedomiť, že ide o formu emocionálneho násilia, ktoré je zákerné v tom, že začína pomaly a nebadane. Narcis alebo človek, ktorý ťa stále obvinuje, sa na začiatku prejavuje ako šarmantný a príjemný človek, čím si ťa získa. Ako náhle však má tvoju dôveru, začne sa pomaly meniť jeho správanie k tebe. Čo robiť, ak ťa partner neustále obvinuje? prvom rade sa zamyslí nad svojimi reakciami, keď ťa partner obvinuje. Možno si bojovná a hádavá a toto tvoje správanie ho podnetí pokračovať v obviňovaní. Ale možno si úplným opakom a si tichá a submisívna, čo tiež posilňuje jeho obviňovanie, lebo mu svojou podajnosťou ukazuješ, že má pravdu, čomu on skutočne aj verí. Je preto dôležité aby si zostala neutrálna. Nedala sa stiahnuť do konfliktu, aby si nereagovala tým, že sa budeš obhajovať, alebo budeš mlčať, alebo budeš na ňo útočiť. Označ situáciu a buď pritom priama a špecifická. Napríklad, cítim sa obviňovaná z uveď z čoho, alebo nerada som obviňovaná z uveď z čoho. Keď ma obviňuješ z čoho, cítim sa tak a tak. Nepoužívaj nikdy vety typu Ty ma stále obvinuješ z... Ty nikdy nevezmeš zodpovednosť za niečo. Lebo takto by si len hádzala vinu na neho a to by spôsobilo, že on sa bude ešte viac brániť, ale nevedie to k žiadnej rozumnej komunikácii. Zdieľanie tvojich pocitov však nefunguje na ľudí, ktorí sú manipulatívni, ktorí majú narcistické sklony alebo sklony k násiliu. Takíto ľudia totiž budú vždy tvrdiť, že si priveľmi precitlivá, že robíš drámu z ničoho, budú odmietať, že ťa obvinujú a niektorí ťa dokonca budú chcieť potrestať za to, že si sa postavila sama za seba a využijú napríklad trestanie tichom. Po označení situácie nezabudni uviezť následky. Napríklad, není sem zodpovednosť za správanie, z ktorého ma obvinuješ a nebudem toto od teba tolerovať. Ukonči konverzáciu a môžeš buď odísť zo spoločného priestoru, alebo môžeš predtým ešte povedať niečo v tom zmysle, že v tejto konverzácii nebudem, alebo nie som ochotná pokračovať a potom odísť zo spoločného priestoru. Ak človek, ktorý ťa obvinuje, nebýva s tebou, požiadaj ho, aby napríklad opustil tvoj byt, respektíve ak si ty u neho odiť. Nastav si limit a druh informácií, ktoré zdieľaš s takýmto človekom. A ak sa takéto správanie stupňuje a cítiš, že negatívne ovplyvňuje tvoj psychický stav, najlepšie pre teba je ukončiť vzťah s takýmto človekom. Pre kvalitu tvojich vzťahov sú dôležité tvoje zdravé hranice a tvoje sebavedomie, lebo práve ľudia s nízkym sebavedomím nemajú nastavené svoje zdravé hranice a umožňujú toxické správanie voči sebe. Čím viac zdravého sebavedomia máš, tým menej tolerancie budeš mať pre toxických a negatívnych ľudí vo svojom živote. Každý z nás má svoje chyby a taktiež robí chyby. Ak ťa partner neustále systematicky obvinuje takmer zo všetkého, nemusíš tolerovať jeho správanie. A radšej si polož otázku, či tohto človeka naozaj chceš mať vo svojom živote. Ak sa ti toto video páčilo, pozri si aj toto odporúčané video. V knihe Ten pravý sa dozvieš viac o tom, na čo sa zamerať pri výbere partnera a aký chýb sa vyvarovať. Ďakujem ti pekne za pozretie, maj sa krásne a vidíme sa už o týždeň.